Tvária sa, že stoja pri tebe, no bolo to iba o chlebe. V dobrých časoch každý je hrdina, no inak to vyzerá, keď objaví sa trhlina. Keď prídu ťažkosti, heň vidíš iných slabostí. Keď je človek dole, vtedy ho do chrbta bodnú. Bez váhania a hanby, do ríti kopnú. Ľudia, čo sú najbližšie, ti padnú najnižšie. Mal si sa ty poučiť, karmu života im doručiť. Jebem takých kurprezákov, vyjebaných darebákov. Vy viete, koho myslím, týmto repom divím. Veď si vás ja chytím, váš život vám zničím. Nemal si do človeka na zemi kopať, teraz si pôjdeš na veky pospať. V lese hroby sám pomaly kopem, svojich kurprezákov do nich pozvem.